Neuperlach Zentrum. To prvé trvalo minútu a toto druhé trvá tiež minútu, čiže spolu to bude trvať 2 minúty, to môžeme spojiť. Oho, tati, jo, a... Tati, ale ja stráčam to dve... Toto sa už nezmestí, musíš na posledný. Keď sa rozbehneme, musíš to prerušiť. Bitte zurückholen. Tak to bude 2 minúty, dobre? Zmestí, Miško. Dobre. Dobre. Ach, die Gestalt.